Čaute. Viem, že som minule slúbil, že už nebudem kúpať balíčky, ale neodolal som, lebo jednak boli v akcii 2 kusy za 6, hoci ktoré 2. A navyše toto je krásny, sa na to veľmi teším, že no, ako to bude chutiť. Máme tu dneska mini hot dogy, aj z Capri-Sonne, wild cherry, nejaký kečup, horčica určite a nejaký cukrík, takže jej! Ja som sa teraz pred chvíľkou relatívne normálne najedol, lebo si myslím, že 2 hot dogy ma nejak zvlášť, 2 mini hot dogy ma nejak asi nezasítia. Pane Bože, kto vymyslel tento spôsob otvárania, to bol riadny kretén. Dobre, obsah balenia. Capri-Sonne, wild cherry, ňam. 2 trmallivé párky, horčica a kečup s pridaným škrobom. Ňam. A jeden cukrík, na ten sa teším asi najviac. A 2 maličké kúsky pečiva. Poďme na to. Ale nie, napríklad si dám na to wild cherry Capri-Sonne. Musíme smedný a tak. Strašné, fuj, čistý cukor, alebo teda čisté umelé sladidlo. Takže ideme variť. Dve krásne, tvrdé ako skala pečivka. Ja neviem, mne sa kvôli tomuto podľa mňa neoplatí ani zohrievať túto vec na panvici. Fakt je to škoda. Super. Tak je to škoda stráta času. Takže bude iba jeden hot dog snáď, ak sa nerozpadne. Tada. Kečup s pridaným škrobom. Keby to bola nejaký bonus. No a horčica bez pridaného škrobu. Dnes som to otvoril. No. Deluxe hot dog. Ako v New Yorku na Times Square. Fantázia. To pečivo je strašné. Je tvrdé, suché. Zlý nápad. No, spravím si ešte jeden. Polovičný. Či nespravím? Ale ten škrob, ten pridaný škrob tam píše, to sa musí nechať. Strašné. No ale minimálne to bolo rýchle, minimálne to bolo dobré. Človek sa s tým zase až tak dlho nepára.
Zapijem to sladkou vodou. A ako desert Starburst fruit juice. Bude opäť žuvací bonbon. Snáď zabavený. Zlaté. Oni sú... Oni sú dva. Ňam. To som si zase pošmákol. A to ešte nevedia. A to ešte neviete. Aká je to druhá krabička. To vydá aj na špeciál. Už o chvíľu na YouTube. No to je v pohode, len to teda